Čaute ľudia, dneska máme tam ďalší video, dneska som tu ja a dneska je tu kto? Jaro, jeho poznáte. A nový host. Staník Staník je skrížený so psom. Ok, čauko. Počkaj, ja si musím jedno nastavenie rýchlo spraviť dačo, tak. Aby som mohol pozastavovať. U koho hraje telka pozadí? Dobre, Stanko, Digáha. Digáha. To aj ja také viem. A víš aj toto? Ja viem také. Kámo, ja som Dobre, pauznuté. Krásne. Počkaj, rýchlo si idem spraviť nejaké nastavenia. Jej, Samko robí dúhu. Jej, on je gay? Čo som? Gay. A hej, a potom to gej nebude mať. Jaký gay? A potom to nebude mať. Ten had môže byť gej. Tak ty si gej. Ja nie som. A toto je 100% hetero. Jediné, čo je hetero, je tvoj penis, ale bohužiaľ už neexistuje. Môj existuje a je väčší než tvoj. Samko, kedy to chceš robiť? Dobre, Stano, drž písky. A kedy? Čože? To ide na YouTube, sa uvedomuješ? Až tak akože, kurva, toto si je malý ide. Kamo, to ide na YouTube, si to neuvedomujete. No však ono to ide na YouTube. No ide, ale si to neuvedomujete. Ale Počkaj, tam veľa koľko vecí videí sa sme povedali. spravili? Koľko videí sme spravili? 15 653. No vidíš. Hej, ale všetky sú iba so mnou. Iba okrem jedného. Čo? Jedno video nemáš so mnou. To je zle. Kto hraje rock'n'roll? Stanku, počkaj, Stano, ty čo? OK, už sme aha, Staník Lost. Oh shit. Kde lendíme? Počkaj, ja Stano, si máš dám, zapnutý že... mikrofón aj v hre, vypni si ho. Hej, vypni si ho. To je počuť dvakrát všetko, čo poviem. Však sa ma mutnite. Dobre, si ťa mutni. A ty vypni svoj mikrofón. No, konečne. Tam padáme. No, kam? Wow. RPD, patate, devodu. Počkaj, to si To je nejaká loď. To ja to prvýkrát Tak ona- videla. Ej, ty Jaro? Ona je biežaká opäť tá loď. Ja to vidím prvýkrát, hej, sa on vykladáš každý deň, hej, ale nie. Bro, ja skápem. Brad, niggers. Čože? Sa strašne Brr. seká. Počkaj. Taký neger tu padá. Sa strašne seká. Ibe. Taký neger tu spadol. To tak seká sa. Dead, mám ho. Revive. Sa strašne seká. Počkaj, neger. Extrémne. Prečo? Revive me. Bože, sa strašne seká, čo sa tu deje, halo. Počkaj, dačo spravím rýchlo, hej. Potrebujem si medicínsky. Čo mi to tak seká? Revive. Kto ma revive mne dostane zelenú bursku. Mne to je jedno. Počkaj, kto mi treba? Počkaj, ja ťa hneď oživím, len dačo chcem spraviť. Kto ma oživí je Ja frajer. ťa oživujem už. Aby si neplatil. Neoživuj, prosím. Ty ja môžem ísť do kanónu? Ja, čau. Čo? Kanon? Pustí ma. Nie, späť za vami.
Allahu Akbar! A čo sa mi tu tak seká? Čo robíte? Čo ste s tým porobili? Keď môj štrák. Lebo natáčaš, že by. Bro, väzenie. To nie je, to stále porobil, čo s tým. Hej, jeho kliatba. Jeho kliatba. Čau. Ja, jak si to zmenil? Kámo, on je nový. Ak si to zmenil, že to by sa to tak Kámo, nesekalo? vieš prečo sa ti to tak seká? No. Lebo on je nový, on je Ale kliatba. povedz, ak to zastavím, že to tak nesekalo. Hej, kebyže sme hrali len, že my dvaja, tak by sa to vôbec nesekalo. Je tu To Stanko. je Stanovi, kvôli nemu! Ľudia, prepáč, ja to videl, to kvôli Stanovi je všetko. Počkaj, čo je To to? bude najhoršie video, Oj, ktoré to som je kedy vampír. mohol vidieť, pre Boha. Bird. To neseká, to niečo, to neseká, to kvôli Stanovi. shit. Veľa ľudí tu je na mňa. A ešte tomu natáčam, ešte teda ľudia. Ty. Ešte veľa mám veci pootváraných, ktoré mi tu mať. Šíš! No. Prečo Mám sa ho. mi to tak seká? Aj mi nie, to kvôli Stanovi, bo tu je veľa ľudí. Nie. Prečo ho oživujú? Neoživuj ho. Wow! Čom sa mi to tak seká? Samo, poď za mnou. Samo, poď za mnou, ti dám tu. Kámo, Samo chceš? to strašne, to tu nemám na tú brokovnicu, to si nechaj. OK. Čo to tak What the fuck, to seká? jak vyzerá? Čo sa to tak seká? Stále to ty si dačo porobil s tým. No, ty kokos. Kámo, to sa nedá tak Dúfam, hrať. však ja mám... No, GG. Jedine tu fajtím, akože. To bude strašné. Chlapci, nechcem video. nič zlom, ale jedinú tu fajtím, akože, hej. Fakt. A nám sa to seká, však máme koľko z toho? No však to, kebyže sa nám to nesekalo. Kebyže sa nám to nesekalo. Bro, fakt Ja zozadu si- každý ide po mne. Dobre, chlapci. Edia, ticho. Ja vypínam video asi. Čau, ja to bolo pekné to video. Koniec, prepáčte, to bolo najhoršie video asi, aké sa kedy mohlo stať. Že chlapci. Bude ďalšie. Ale iná hra potom. Čaute.